Vstupujeme do druhej polovice prázdnin a verím, že mnohí z nás okrem slnečného svitu a bronzu chytáme aj novú inšpiráciu a energiu do ďalších dní a povinností. Sú však medzi nami možno aj takí, ktorí, hoci majú voľno, nedokážu čas uchopiť tak, aby z neho dokázali vyťažiť pre svoje vnútro pokoj a uvoľnenie. A práve pre vás som si pripravil tento ľahký obed Božieho slova. V našom uponáhľanom svete si myslíme, že pokoj nájdeme tak, že budeme robiť ďalšie aktivity, ktoré jednoducho prehlušia našu všednosť. Kľúčom však vnútornému pokoju nie je nájsť ho niekde mimo seba, ale nadobudnúť ho vo svojom vnútri. Preto by som sa spolu s vami chcel podeliť s myšlienkou, ktorá ma pri čítaní prvej knihy Kráľov veľmi oslovila. V nej totižto prorok Eliáš sa stretáva s Božou prítomnosťou. Boha očakáva uprostred zemetrasení, ale Boh v ňom nie je. Uprostred výchrice, ale ani v tej Boh nie je. Uprostred ohňa, v ktorom Boh však nie je. Nachádza ho však v tichosti a v jemnom vánku. Pokoj, po ktorom všetci z nás túžime, totižto vyviera z nášho vnútra. Nie z aktivít a priestorov, do ktorých prichádzame. Aktivity a nové miesta, ktoré navštevujeme počas prázdnin, majú len vytvoriť priestor pre vnútorné utíšenie nášho vnútra. Skutočne blízky človek totižto nepotrebuje kričať. Stačí mu rozprávať a šepkať. Božie mlčanie nie je prejavom Božej vzdialenosti, ale možno prejavom toho, že naše vnútro je príliš veľmi ponorené v chaose a v hluku tohto sveta. Preto tiež aj tieto dni, ktoré sú pred nami, dni prázdnin, príjmeme ako možnosť pozrieť sa do svojho vnútra. Vo chvíľach, kedy ako keby nemáme čo robiť a nás ide vnútorne roztrhnúť, že čas ako keby márnime, sa môžeme skutočne stretnúť s tým, čo je v našom vnútri, v našom srdci. Pokoj neprichádza zvonka, prichádza z upokojenia nášho vnútra. Predstavme si to ako tú nádobku s umelým snehom. Keď z ňou zatrasiete, umelý sneh sa rozprestrie. Trvá však, kým znova sadne, aby sme videli to, čo je vnútri nádobky. Takisto to funguje v našej duši. Potrebuje čas a potrebuje pokoj na to, aby sa znova upokojila a dokázala ukázať to krásne, čo je v nej. Preto vám prajem veľa takýchto pozitívnych prázdnych dní. Dní, kedy nemusíme nič a nikomu dokazovať. Dní, v ktorých sa stretneme so svojím vnútorným chaosom a dáme priestor k tomu, aby sa naše vnútro upokojilo v Božej prítomnosti. A pamätajte, nech ste kdekoľvek. Nielen z chleba žije človek. Ďakujem vám za vašu vernosť, ďakujem vám za vašu podporu, ďakujem vám aj za to, že zdieľate tieto videjka, tak pomáhate šíriť Božiemu slovu posolstvo Evanjelia. Ak ma ešte nesledujete, pokojne mi dajte páčik alebo follow. Ak vás oslovilo toto videjko, pokojne ho prezdieľajte a pošlete možno niekomu, kto zabudol, čo je skutočný význam prázdnin. Zároveň sa s vami na 2 týždne lúčim. Nebudem v tieto dni postovať žiadne videá, pretože aj ja si idem odpočinúť a trošičku načerpať silu, aby sme potom po prázdninovom čase mohli sa opäť spoločne inšpirovať a ísť na cestu za Kristom. Nielen z chleba žije človek.